Seredi si z rúk primátora prevzali ocenenia osobnosti, ale i kolektívy, ktoré sa zaslúžili o rozvoj mesta. Bol medzi nimi i dlhoročný darca krvi. Sú to osobnosti, ktoré pomohli Seredz viditeľniť doma, ale aj v zahraničí a preto si zaslúžia našu úctu. Aj týmito slovami primátor otvoril slávnostný galavečer, počas ktorého si z jeho rúk ocenenia prevzali jednotlivci, ale i kolektívy. Sú to ľudia výnimoční. Zaslúžia si našu úctu a pozornosť. Oceníme ľudí, ktorí urobili niečo dobré, robia a dobre reprezentujú mesto Seredz na slovenskej úrovni, prípadne medzinárodnej úrovni, a dnes bol ten deň, kedy sme sa týmto ľuďom poďakovali vďaka poslancom mestského zastupiteľstva. Jedným z ocenených bol aj Jozef Valábek, ktorý je od roku 2012 vedúcim denného centra pre seniorov. Pod jeho vedením spomínané centrum neustále rozkvitá. Dôkazom sú najmä desiatky podujatí, ktoré každoročne organizuje pre skôr narodených občanov. Tak to sú vlastne aktivity, ktoré im dávajú nádej, novú nádej do života, radosť zo života, a to človeka teší. Výsledkom tej mojej práce možno, že bolo aj podnet k tomu, že prišiel ten návrh na moje ocenenie. Ocenenie mesta získalo aj občianske združenie Vodný hrad, ktoré pôsobí na území mesta už od roku 1998. Vďaka ich činnosti sa podarilo obohatiť aj zbierky Seredského múzea. Národ, ktorý zabudne na svoju históriu, nemá budúcnosť. Aj týmito slovami začala ďakovnú reč pani Hilkovičová, ktorá prišla prevziať ocenenie mesta za celé občianske združenie. Je to veľmi veľké povzbudenie do našej práce. My sme minulý rok oslavovali 20. výročie. A ono to vzniklo tak, že bola nájdená čelenka ženy Seredianky z minulosti. Pán Petrovič ešte s pánom Juliusom Matisom v podstate stáli na to rozkopávkou a hovorili, že je nutné zachovávať všetky tieto informácie, poznatky, tieto nálezy a že je nutné ich niekde uchovávať a vystavovať. Tak to vzniklo. Čestné občianstvo si prevzal ako prvý z nominovaných pán Petrovič, znalec miestnej histórie a jedna z popredných osobností občianskeho združenia Vodný hrad. Som bol prekvapený, ale je to zároveň pre mňa zavezujúce a motivujúce do ďalšej práce. Máte nejaké plány do budúcna? Áno, ale nerad by som ich prezradil, lebo keď to poviem dopredu, tak väčšinou sa to nesplní, ale mám určité veci, ktoré by som chcel dať vypublikovať alebo proste sprístupniť. Čiže sú plány, sú, existujú, tak dúfam, že budem zdravý a že budem vlastne môcť tieto plány naplniť. Čestným občanom mesta sa stal aj pán Himpán, ktorý daroval krv už 106 krát, no podľa jeho slov to nebolo naposledy. Jeho vysnívaným cieľom je dosiahnuť 120 odberov. Nie som rodený Seredian, ja som sem prišiel vlastne za prácou, ako bývalý vojak z povolania. A tým pádom vlastne je to pre mňa obrovské prekvapenie a pocta, že vlastne ako nesereďan, nerodený Seredian, takéto niečo som získal. Dovtedy, kým ja budem zdravý a budem žiť a zdravý, tak vždycky budem darovať krv. Môžem darovať do 65-ky, zaregistrovali ste, že za chvíľku mám 60-ku za pár dní, takže ešte 5 rokov a to je moja meta 120 odberov. Čestné občianstvo získal aj pán Bert Klug. Vo veku 97 rokov je to najstarší žijúci rodák zo Serede, ktorý prežil holokaust, no so svojou rodinou už dlhšiu dobu žije v Austrálii. V jeho mene cenu prevzal pán Hudák. Dominika Bohunická, Televízia Krea.